Dneska tu hráme takéto, kde si môžete stavať hotel. Som si to už troška rozostával. Volá sa to Resort Nosať na more. Takže pozrime sa. Či sa mi to niečo nepridalo. Škoda. Tak. Teraz tam je to. Tak. Ja som kúpil second floor. Ešte mám dorobené, dobre. Dobre. Tu máme nejaké kendíčka. Takéto podobné nejaké vecičky. Potrebné. Dekorácia za 50 000, za 5 000. Je také drahé. Tisne vidlo. Dobre. Mňa nebaví to, jak musíte behať pri tie peniaze až úplne kilometr. To je hotel. Nie najmenší. Samozrejme máme už aj rozostávané nejaké tie biznisy, nejaký kokon, neviem čo, a nejaké dogs. Takže tak. No a môj skúter. Tento budem používať. Zaujímavé, že ti to napchám dno. No, dobre, šikovné. Tak toto už používam, ja už nebudem používať nohy. Tak. Tak. Všade sa to mestí ako kamele. A to je kupovať, neviem, tak to je teda... No, tak tu sa vysadíme. Lebo toto som ešte nedorobil. A vybavené. Ešte to. Hotovo. Dúfam, že teraz ešte dokončíme tento bazén, čo tu máme. Hej. Dobre. OK. A to je, že... No, to je to. Nemá najrychlejší inak. Že k tomu sa mi nedočíta si mapa, jaké to je veľké. Kebyže takýto mám ja dom, tak... Počkaj, myslíš vážne. On sa otáča. No, dobre. Asi podľa kamery. No, ako podľa kamery. To je to, ej! Asi chodím nejak nerobiť. No. Určite sa vám nič nestane a určite vás neprejdem golfovým vozítkom a určite sa neprivávam v môjom hoteli týmto golfovým vozíkom. A určite som práve nezabil mňa. Určite som nezabil všetkých na koľko som stretol a určite som nezabil tohto týpka. Môžete prísť do... Nepčítajte moje meno, lebo... Nič. Tak. Počkaj, tu mám stavať. To mi vôbec neťuklo. Dúfam, že nie. Dúfam, že prosím, nie, ja nechcem tu stavať. Nič. Dobre. A budem tam určite. No ale teraz, počkaj, neviem, prečo som vystúpil. Ideme. Trafím sa. Yes! Wow, mám. Tak. Dobre, takže to som na tiež 7 minút. Teraz to už neminul. Čo? No, už som to neminul. Dobre, teraz už musíme vystúpiť.
Tak. Počkaj, ja som na niečo zabudol. Tak, to je to lepšie. Tak. Dobre. Ale máme peniaze. Moje Nie. No, jackpot. Škoda. Co? To som, dobre. Smávam to na diele, že som to nekončil. Zlatko? To pošlapem. Až ma lítka bolia, už sa mi pália líko. Teraz tu máme karičku. Čo je? Neriešim, dobre. 53 000, za to si kúpime celé ďalšie patro. Tak, trafili sme sa. Tu máš. Škoda, že na druhé poschodie to nemám vytiahnuť. Hej, toto bude veľa. Tak sa mi to nechce stavať, ale bude to aspoň vyzerať pekne. Tak to... Pekne. Veľmi dôležité. Zverolekárstvo. Veľmi dôležitá vec. V hoteli. Najviac dôležitá vec. Úplne. Tak. Budem si to dávať asi po 10 minútach, alebo tak. No to je docela namáhavý tajkún. Takže ideme. Šlapnem tam 60, dobre. No je také rýchle. No ideme. Vynález. Každý, kto rád vynaliezne takto. Takto. Nie som to už chcel. Ešte dobre, nie je grafika taká. Dobre. A idem. Dobre. Tak. Si aspoň dokončíme. Túto izbu som celkovo no. Chcel som povedať bez problému. No, tak jedna izba, no. To je dôležité, no. No. Nie, už na dnes fakt stačí. No. Takúto má logiku. Že sa mi to tam spamuje úplne hocikedy. No, takže sa už s vami lúčim. Čaute, ľudia. Poďte do môjho hotelu. Čo, iba 4 hviezdičky? Zapracujeme na tom. Určite som tam neprimaloval tie 3 hviezdičky. Teda 4. Určite nie. No,
Takže prosím dávajte subscribe a odbery a všetko toto, aj lajky. Ja sa s vami učím, čau.